Čato, ja keby tam nastal generálny štrajk, rozumiete? Ja už neviem, čo mám robiť za dnečku, keby ste sa mohli vrátiť. Ja tu hocikoho podplatím, mám? O chvíľu odtiaľ vyjdú ako najlepšie kamošky. Uvidíš. On sprostosti si tu ty s Michalom. On sprostý a ty ešte viac. Chodá ty! Tu máte malo roboty, abo vám to už pare všetkým naraz! V bezvedomí. Ja si pri ňom trošku posedím. Kuchyňa. V pondelok o 21:20 na Markíze.